Ondiaček, mám problém. Čo to máš na sebe? Víš, já jsem si vyprala všetky svoje šaty a zavesila jsem ich v kúpeľni a... Čože? Úplně všetky šaty? Úplně všetky svoje šaty? To znamená, že si nahá? Celkom nahá. Zlato, preca nemůžeš odo mňa chcieť, aby som to vydržal. Viem, ako to môžeš 39 dní vydržať. Naozaj? Musíš zatvoriť očička. Zlatko, tak to nie. Pekne zatvor očička a natiahni ručičky pred seba. Áno. Nie, nie, viac k sebe. Tak to? Dobre, to je ono. Áno, prosím, prosím. Blahoželám. Prečo mi blahoželáš? Oženil si sa. Máš manželské putá? To sú fóry. Daj mi ich dole. Nie. Daj mi ich dole. Nie, nie. Daj mi ich dole. O, to je škoda. Tak som chcela, aby si ma objímal, ale takto to asi nebude možné. Prestaň provokovať, lebo ťa roztrhnem. Zahráme sa? Poznám jednu hru, ale daj mi ich dole. Najprv moju hru. Potrebujem kľúče, dovolíš? Tu by mali byť. Tak, pekne, čakaj. Počkaj, milý, nemôžeš ísť von, sme v karanténe. Ale prosím ťa, Ivo, čo to tu trepeš o karanténe? Dostala ma. Réžia. Do čerta, nedám ich dole. Hra spočíva v tom, že budeme hádať filmy. Teraz sa ukáž. No? Ako sa volá ten film? Moja ohnivá čolita. Nie, 9,5 týždňa. Prehral si. Ak by si vyhral, bola by som tvojou cenou. Čo? No? Daj mi ich dole. Nie. Daj mi ich dole. Nie. Daj mi ich dole! Daj mi ich dole! Daj mi ich dole! Luisa. Čo sa deje, Andrea? Luisa, musíš mi pomôcť, prosím. Čo sa stalo? Ivo je zamknutý v izbe s tou cundrou. Viem to. Sú v karanténe. Nie. Nie je to karanténa, je to klamstvo, je to obyčajný výmysel. Radšej chod do postele, zasa si stavila na Iva, zasa si prehrala. Luisa, naozaj chceš, aby si Ivo vzal tú cundru? Neurážaj ju, je to moja dcéra. Ja hovorím, že je cundra. Má pravdu, Federico. Možno je to tvoja vlastná dcéra, ale stále je to len a len flandra. Z nej nikdy nebude dáma, ako som ja. Alebo ja. Prepáč, na teba som zabudla. Mám jednu dobrú. A jednu zlú správu. Dobrú a zlú správu? Ktorú chceš počuť prvú? Dobrú? Nie. Nie tú zlú. Nech to mám za sebou. Tá zlá správa je, že ti putá nedám dolu po celú karanténu. Po celú karanténu? To je 40 dní. 39. To je jedno. Chceš počuť aj tú dobrú správu? Karanténa sa zajtra skončí, pretože sa sťahujeme. Zabudol si? No, áno. Milý. Hm? Ak sľúbim, že už budem dobrý, dáš mi dole putá, poboskáš ma a na večeri až sa so mnou. Nie. Daj mi ich dole, daj mi ich dole. Je to podvod, Luisa, ver mi, je to podvod. Čo ak nás všetkých nakazí? Narafičili to len preto, aby mohli byť spolu v spálni. Veď ich vyšetril lekár, to je vylúčené. Áno, zaplatili lekárovi a on teraz hovorí to, čo chcú. No, to je veľmi nepríjemné, Andrea. Naozaj neviem, čo ti mám na to povedať. Toľkokrát som sa zamiešala synovi do života. Ja už by som to, už by som to nechcela. Ako to, že nechcela? Luisa, musíš mi pomôcť. No, mrzí ma to, ale neviem si predstaviť, ako by som ti mohla pomôcť, hoci by som rada. Andrea, mám teraz plnú hlavu toho sťahovania. Povedz, čo by som si mala zajtra obliecť? Luisa, preboha, musíš sa rozhodnúť sama, čo si máš obliecť. Áno. Tým ti ja neporadím. Áno, máš svetú pravdu. V takých situáciách sa musí rozhodnúť každý sám. Máš úplnú pravdu. Pouvažujme každá sama. Luisa, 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 prosím ťa. Luisa! Kam to nesiete, Bernardo? Prosím? Pýtam sa, kam to nesiete. Nesiem to chorým do izby. Pokiaľ viem, pacienti nepijú šampus. To je špeciálny šampus. Je v ňom odvar z valeriány. Ešte niečo. Ó, nechajme to. Už som zbalila takmer všetko. Zajtra v tom budeme pokračovať. Ó, prepáč, mrzí ma, že som rozbila tvoju obľúbenú sliepočku. Nech sa nestalo. Poďme už spať, Glória. Ó, už ledva stojím, ale počkaj, najprv si pripijeme. Čo ty na to? To je nápad. No a zaslúžime si.
Nemôžem uveriť, že v piatok s teba bude pani. Prepáč. Obi dve budeme panie, pretože aj ty sa vydávaš. Kam si dala poháre? Tam sú. Áno, tam. Mám pocit, že sa mi sníva. Nikdy by mi to nenapadlo. Tvrdíš, že si o tom nikdy nesnívala? No, pravda, že áno. O Ramonovi som snívala už dosť dlho. Boli to nočné mori, ale vždy som si myslela, že manželstvo nie je pre mňa. Prečo? Nemám šťastie na mužov. Čin, čin. Potom sa však našťastie zjavil záhradník. Myslíš si, že je to šťastie? Prestaňme špekulovať a poďme už radšej spať. Áno, áno, poďme. Počkaj, ešte musím zabaliť túto tekvicu. No, vykašli sa na to, zabališ to. Nejde to? Nie. Musím ti dať dole puta. Áno, prosím ťa. Lenže ty mi nedovolíš, aby som ti ich zase dala naspäť. Už mi ich nedávaj, som gentleman, budem sa správať slušne. Skúsim ti veriť. Tak. Jedno je. Ako policajtka by som sa neuživila. Tak, hotovo. Som voľný. Vieš, čo je škoda? Čo? Že tu nemôžeme zostať až do konca karantény. Prečo tu nemôžeme zostať 39 dní? Zajtra sa sťahujeme. Zabudol som. A je to. Zabudnime na to sťahovanie. Na čo si pribijeme? Prečo na zdravie? Na uzdravenie. A vieš ešte na čo? Aby sme boli vždy spolu, aj keď budeme pohádaní. Blondiačik. Čo chrobáčik? Vieš, že som po šampuse bláznivá. Áno, viem to. A že pre jedného fešáka strácam hlavu. Áno, chrobáčik. Tak už aj vypadni z tejto postele. Ale prečo povedala si, že môžem zostať za týmto vankúšom? Dobrú noc. Milý? Čo? Môžeš sa zadusiť. To mi je jedno. Chrobáčik. Čo? Viem dávať umelé dýchanie z úst do úst. Pomoc, pomoc, zadusím sa. Je tu nejaký záchranár? Chcel by som si pohovoriť o slabce. Čo je? Krásavica, prestaň postávať a pomôž nám so sťahovaním. Na čo sú tu tí chlapi? Špeditéri nosia veľké škatule, my musíme ponosiť tie malé. Prosím ťa, upokoj sa, o chvíľočku ti ju pošlem. Odrazu si na jej strane. Nie, potrebujem s ňou o niečom hovoriť. Aha, no dobre, ale nech je to len tá chvíľočka. A ešte si jej dal aj kvietok. Lina. Ramon, nemáme o čom hovoriť. Moja matka sa zbláznila a s tým nemôžem nič spraviť. Tvoja matka sa vôbec nezbláznila. Len si uvedom, koľko rokov žila iba pre teba. Zaslúži si dostať to najlepšie. A ty si to najlepšie? Aspoň pre ňu. Miluje ma a ja ju. Tak dúfam, že budete spolu žiť šťastne až do smrti. Haló? Otrasné. Zdá sa, že sme skrachovali. No, čo na to povieš, ako to tu vyzerá, Sokoro? Potrvá to dlho, kým bude táto kuchyňa ako má byť. Chýba tu hrba veci. No, jediné, čo mi chýba, sú kuchynské riady. Prosím vás, dievčence, pomôžte mi to vybaliť. Najprv vybalíme zelenú. Chýba, ja, to. Poď. Ešte aj tekvicu mi vymenili. Musím priznať, že sme všetci vedeli, že tá karanténa bola len podfúk. Len ja som to nevedela. Tu sa mi nikdy nič nepovie. No, lebo si klebetná. Všetko vyvykáraš. Ja, že som klebetná. Dosť. Celé si to vymyslel Ivo. Spravil to z lásky. Chcel ťa dostať. Dostal ju? To je super. Čo? Prepáč, chcela som povedať hrozné. Ale odišiel s dlhým nosom. A ja napokon tiež. Ako si vedela, že klam? Ja? Povedala jej to jej najlepšia priateľka. Prepáč, ale nič som jej nepovedala. Ak by si náhodou nevedela, jej najlepšia priateľka som ja. Zapamätaj si už raz a navždy, že jej najlepšia priateľka som ja. Ja som jej najlepšia priateľka. Žirafa! Čo? Ponáhľajte sa, kuchyňa musí byť zariadená prvá. Nevidíš, robíme, čo môžeme, Bernardo. Milagros. Chcem s tebou hovoriť. Čakám ťa v knižnici. Milý, milý, nemala by si tam ísť. Prečo nie? Je to moja priateľka. Už letí moja najlepšia priateľka. Nie je vám to ťažké, Don Pepe? Ani nie. Prečo si ma zavolala?
Mňa neoklameš, ty potvora. Ten podvod s karanténou si vymyslela ty. Bola to finta. Aká finta? Tvrdíš, že karanténa bola finta? Ty neviniatko. Som neviniatko. Ešte si cmúľam palček. Upozorňujem ťa, že tvojim podfukom je koniec. Máš pravdu, bol to podvod. A ešte sa k tomu aj priznávaš. Ale ten podvod vymyslel blondiak. Neverím. Ale mala by si. Zamkli sme sa v spálni a krásne sme si užili.